Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa a dnes si spolu natočíme hardcore. No, toto je druhý diel z tejto našej sérii a náš cieľ je taký, môj cieľ je taký, som našiel taký základný biom proste, lebo tu blúdime a tento biom je o ničom, pretože sa tu nedá nič robiť a tak no. Máme tu kravičku. No, treba vyhodiť niečo. Len neviem čo. A vyzerá to tak, že vyhodím asi Jungle Planks. Je to úžasné, akože kamarát, že takto blúdime a stále nič nenájdeme. Už ma to unavuje, kámo. No, neviem, či to je bug, kámo. Lebo tento biom je nekonečný a nedá sa nič robiť a tak no. Úžasné, kámo, úžasné. Len kebyže aspoň nájdeme nejaké veci, vieš, a tak. Medvede sú tu všade naokolo a ja mám pocit, že budú točiť. Áno, budú. Budú, kámo. Už budú točiť. No, kámo. Počkaj. Aha, a tam je zombík. Ale Trident určite. Super. Našli sme uhlie a všetko možné a teraz si ideme spraviť. Ideme teraz pre to seno, čo tam je. A spravím si z toho, kámo. Chlebiky. Úžasné, kamarát, úžasné. A ideme preč. Počkaj, že by sme našli oak biome alebo oak stola. No nehovor, kámoško, našli sme konečne iný biome. Iný biome sme našli, kámo. Super, super, kámo. Wow. Mám všetko, čo budem potrebovať. Skúsim nájsť nejakú dedinu, aby som sa mohol niekam ubytovať. Dobre, kámo, radšej som si šiel lahnúť, lebo by som ešte zomrel. Hen! Aha, hlupák, teraz zomrieš. Aj trafiť sa nevieš, ty gramblavec gramblavý. Ha! Ej, to čo je? Zomri, ty hlupák. Oslík. Wow. Nejako veľa oviec je tu v tomto biome. Chcel by to štít, ktorý si môžem vykraftiť. Hen, čela, super. Kamo, jednu dedinu, kamo, aby som bol šťastný. Čo ti šibe, kamo, to čo je? Hej, kamo, ale ja si myslím, že by som si mal nájsť nejaké železo, aby som si mohol spraviť kýbel s vodou, preto... Kámo, našli sme to. Kámo, našli sme to, chápeš? Našli sme dedinku. Super, kámo. Máme ešte tuto hneď vedľa zvieratá. Takže si môžeme spraviť farmu. Super, kámo. Super. No, super, kámo. Môžeme oslavovať, kámo. I kokos. Tu je dokonca Kinder Mafián, kámo. Wow, jedlo, super, úžasné, kamarát. Aj peňažky máme, všetko možné. Deckovi som ukradol našporené peňažky. To všetko? Nevadí. Je to všetko, čo potrebujeme. To hlavné. Ešte dole sú nejaké vesničania. Hlavne, že máme, kámo, takéto... takúto farmu. Počkaj. Nezvládnem to, kámo, nezvládnem. Ale dobre, zvládol som to. Z tejto detiny, kámo, spravím kráľovstvo, chápeš? Počkaj, tá cesta niekam vedie, tak asi je možné. Dobre. To už je slepá ulička. A... ja neviem, kámo. No, ľudia, tak to asi bude všetko. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, môžete zanechať like, odber. Kľudne to môžete zdieľať svojim kamarátom. A ja sa s vami lúčim. A čaute.